Jadon Sancho, futbalový krídelník, ktorý pobláznil celý futbalový svet, je predmetom špekulácií prakticky od svojej prvej sezóny v Borussii Dortmund. Nie sa čo čudovať, jeho výkony sú už tak takmanom veku absolútne fantastické, čo potvrdzujú aj jeho skvelé čísla, ku ktorým sa dostaneme trošičku neskôr. Je tu ale veľká pravdepodobnosť, že Sancho neodolá lákavým ponukám veľkoklubov a Dortmund už po tejto sezóne definitívne opustí. Aké budú jeho možnosti a ktoré kluby by ho mohli teoreticky lákať a zaujímať sa o jeho služby? Práve o tom bude dnešné video. Ja som Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Podporiť nás môžete vždy formou merču, ktorý si vieš zakúpiť cez link pod videom, alebo tiež pridaním sa do uzavrenej skupiny, v ktorej získaš viacero bonusov. Videá bez reklám v predstihu, k tomu všetkému bonusové videá či podcasty live. No poďme už na samotné video. Jadon Sancho, tento aktuálne už 19-ročný anglický krídelník vekl do sveta futbalu fantastickým spôsobom a stal sa z neho ešte žiadanejší hráč, akým bol kedysi jeho predchodca Usman Dembele, ktorý odišiel z Dortmundu v leke 2017. Sancho sa síce presťahoval na Westfálsky štadion pár dní po Francúza, do prvého týmu sa však dostal až v nasledujúcej sezóne. Odvtedy je to jazda, ktorá nemá limit. Poďme sa na to pozrieť spoločne rečou čísel. V sezóne 18-19 strelil v Bundesligy behom 34 zápasov 12 gólov a na svoje konto si pripísal aj 17 asistencií. To všetko prevažne vo veku 18 rokov. Jadon Sancho však nebol žiaden one season wonder a svoj výkony dokázal v tejto sezóne zopakovať, ba čo viac, už ich takmer aj prekonal. K 16. druhý má 20 zápasoch 13 gólov a 14 asistencií a to má stále len 19 rokov. Núka sa nám porovnanie práve s Dembelem, Pozrime si tak na jeho prvú a jedinú sezónu v Dortmunde. Vo všetkých zápasoch, ktorých bolo 49, strelil 10 gólov a získal aj 21 asistencií. Späť k Sančovi, ten mal v prvej sezóne vo všetkých zápasoch, ktorých bolo 43, 13 gólov a 19 asistencií. Čiže áno, Sancho tromfol aj Dembeleho, ktorý bol v tom čase fantastickým hráčom. Na rozdiel od Francúza dokázal svoje štatistiky ešte aj zopakovať a dokonca ich aj vylepšiť a to Dembele nikdy nedokázal nikdy nedokázal zopakovať výborné počínanie a splakenie svojej obrovitánskej cenovky. Ak by sme brali Dembeleho ako nejaký etalon, tak logicky nám vychádza, že by mal Sancho stať oveľa viac peniazy, ako často spomínaných 120 miliónov eur. Aj táto vysoká cenovka nám okruh potenciálnych záujemcov zníži, aj keď uznávam, už hneď prvý klub, ktorý som označil ako vysnívaný, takúto sumu za futbalistu nikdy nezaplatil. Kam by teda mohol Jadon Sancho zamieriť? Poďme na to postupne. Vysnívaná destinácia – Chelsea V detstve bola údajne Sančovým vysnívaným klubom Londýnska Chelsea, ktorá bola práve v jeho detstve na vzostupe. No a čo viac, anglický krídelník býval len 20 minút od Stamford Bridge. A jeho futbalovými vzormi bola trojica Ronaldinho, Lampard a Drogba. Preto by aj Sančovým snom mohla byť Chelsea, ktorá buduje veľmi zaujímavý tým, postavený na mladších futbalistoch. Vysnívanou posiluje je naopak aj pre Chelsea samotný Jadon Sancho, Spočiatku som myslel, že práve príchod zieša a prestup Sanča definitívne zabrzdí, no ukázalo sa viacero vecí. Ziež môže ísť spokojne na desiatku, môže hrať tiež aj na pravej strane, čo sme asi všetci očakávali, no netreba zabúdať ani na Sanča a jeho schopnosť zahrať na ľavej strane. Ako by to mohlo vyzerať? V prípade zisku Sanča by som rád s odchodom oboch futbalistov, či už Viliena, ale aj Pedra, ktorí by uvolnili miesto práve Sančovi, ktorý by bol jasnou krídelnou jednotkou Chelsea. Na pozícii číslo 10 by mohol nastupovať Miláčik Lampard a Mount, no a pravá strana by patrila Ziešovi. To všetko v rozostavení 4-2-3-1 s hrotovým útočníkom Ebrehemom alebo novou posilou. Záložnú dvojicu tvorí Žoržíňo s Kovačičom. To je prvý variant, ktorom by z lavičky vedel zasiahnuť Pulišič na obe strany. Odoj na ľavú stranu, na desiatku tu máme aj Loftusačíka, Číka, čím získame veľmi veľa možností herných kombinácií. Pulišič môže nastúpiť z oboch strán, Sancho tiež, Zvieš môže ísť správa ale aj na desiatku, takže možnosti ako to vyskázať je skutočne veľa, čo rozhodne nie je zlé. Dôležitú úlohu v tom zohráva ale pozícia Mounta, ktorý ak by bol skutočne chránený, obmedzie sa nám herné minúty pre Odoja a Pulišiča, ktorí by mohli alternovať len na krajoch, kde je Sancho a Zieš. Samozrejme, berme v úvahu, že obe posily by sa chytili a predvádzali výkony, na aké sme ju u nich zvyknutí. V prípade Chelsea však vidím jeden problém – financie a nie v zmysle, že by Chelsea nedokázala investovať tých spomínaných 120 miliónov. Ak dokázali vysoliť 80 miliónov za kepu, verím, že tých ďalších 40 by nebol problém. No ako to urobiť štýlom, aby dokázali posíliť aj ostatné posty? Áno, Chelsea v lete neinvestovala a prišiel len Kovačič, teraz len Zieš, no zrazu máme z 80 miliónov, ktoré vykvil Hazard. No poďme ďalej. Chelsea musí riešiť pozíciu ľavého beka a hovorí sa o Čilvelovi, ktorý bude stáť no minimálne 55 miliónov eur. Musí prísť útočník Ebrehemovi, ktorý bude konkurencie schopný. Ďalej čakám, ako sa skončí sága Kepa a hoci by Španiela predali, peniaze by museli investovať do Goalmana. A čo stoper? Aj top hráč do stredu obrany je vyslovene nutný. A k tomu všetkému ešte aj Sancho? Ako som už povedal, dublú sú stále prakticky na nule za predaj Azarda, no či dokážu priviesť drahého sanča, po prípade Golmana ľavého beka, stopera, útočníka a zarobili na možnom predaji kepu plus pár drobných príde za Alonza a Bachuaja. No, mám veľké pochybnosti a obávam sa, že príchod Zieša bude lacnejšou alternatívou za Sanča, o ktorého sa Londýnčania už byť nebudú. Ak by financie nemali byť limitujúcim faktorom, príchod Sanča by bol skvelým nákupom, zvlášť ak Chelsea potrebuje zlepšiť svoju ofenzívnu činnosť. Realistický prestup Manchester United Najrealistickejšou voľbou je podľa mňa Manchester United, no aj v tomto prípade narazíme na pár problémov, ktorým však financie nebudú. A tak máme prvý krok za sebou. Manchester United dokáže splniť požiadavky Borussia Dortmund, čo sa Chelsea nemusí podariť a to je jednoducho fakt, ak možnému vyjednávaniu so Sančom ani nemusí dôjsť. Manchester by s týmto problém mať nemal a najvyššie príchod krídelníka je za mňa absolútne prioritou tohto leta. Problém však ostáva u Sanča. Bude pôsobenie v Manchester United pre Sanča lákavé? Áno, podobne ako pri Chelsea by sa vrátil do rodnej krajiny. Dovolím si tvrdiť, že spolu s Rashfordom by bol najväčšou hrozbou a možno aj najväčšou hviezdou klubu. Finančne by bol na tom tiež veľmi dobré, ale čo ambície. Čo ak sa Manchester United neprebojuje do Ligy majstrov? Áno, v minulosti dokázali ďabli prilákať aj bez Ligy majstrov Pogbu či Zlatana, no to sa gal na lavičke Jose Mourinho. A v tom vidím značný rozdiel. No zatiaľ musím uznať, že nákupy, ktoré Solskjaer urobil dávali zmysel a ako veľké plus Unora vidím, že sa zbavuje hráčov, ktorí v klube nemali už dávno byť. To, že nesúhlasím s inými krokmi je vám jasné, ale toto vidím ako veľké plus. Nákupy zatiaľ dávajú zmysel, to, že ich malo byť viac je jasné, ale to zrejme nebude chyba bývalého legendárneho útočníka. Nevravím, že som úplne optimistický do novej sezóny, to rozhodne nie, ale prestupová politika sa zdá byť ako tak v poriadku, čo by mohlo byť dobrým znamením pre klub a aj hráčov, ktorí by mohli teoreticky zavítať na Old Trafford. Navyše Sancho by sa stal ústrednou postavou celého týmu a táto predstava môže byť lákavá. Hoci by titul možno definitívne nezískal ďalšie 2 roky. No a to je ďalšie mínus. Aj tak pre mňa ostáva príchod do Manchesteru United reálnym, nech to vyznie na prvé vypočutie možno až šialene. Čo ak by Sancho skutočne zamieril na Old Trafford? Manchester by možno definitívne vyriešil často neriešený problém krídelníka, konkrétne toho pravého, ktorý chýba v červenej časti Manchesteru možno 10 rokov. Ako by to mohol manažer United vyskladať? No napríklad takto. V trojčlenej zálohe nová šestka, dvojica Bruno a rátaj aj s možným zotrvaním Pogbu. Na krídlach Rashford so Sančom a nový útočník. Nič komplikované. Áno a United musí riešiť viacero pozícií a možno k tomu pribudne aj pozícia osmičky na miesto Pogbu. Jeho predaj by však dokázal zaplatiť aj dvoch kvalitných hráčov, možno kľudne aj troch a problém máme rázom vyriešený. Navyše United disponuje oveľa väčším kapitálom na nákupy a tak by príchod útočníka šestky, Sanča a možno aj stopera nemusela znamenať neriešiteľné. A ako som už načrtol, Sančo by pre mňa mal by určite prioritou číslo 1. Vilko odporúča Barcelona Príchod Jadona Sanča odporúčam Barcelone. Moje vysvetlenie nájdeš v podcaste, v ktorom sme sa venovali len a len Blaugranas. Celé video má názov Neymar náhrada za Messiho. Každopádne aspoň v skratke. Dembele je dlhodobo zranený a jednoducho on už v Barcelone skončil. Audi aj Suárez a Griezmann nepatrí na krídlo. Na kraje ihriska máme len dve možnosti. Messiho a mladúčkeho Fatiho, čo je fakt málo. Áno, Sancho tiež nie je nejaký extrémne skúsený futbalista, ktorému je 25 plus a má odkrútených 300 zápasov, no aj za tie dva roky ukázal neskutočnú kvalitu. Barcelona potrebuje mužstvo aj omladiť a preto mi príde anglický krídelník ako ideálna varianta. Áno, síce mladý, no extrémne kvalitný, schopný priniesť rozdiel okamžitia za relatívne v pohode cenovku. Áno, niekto môže povedať, Sancho je angličan, ten nemá čo v Španielsku robiť, určite by sa nepresadil a blá blá. Za mňa to pravda nie je. Sancho je fantastický a zbúral podobné predsudky aj v Nemecku, kde tiež veľa angličanov pred ním neúspelo a dokonca ani nehralo. Áno, Španielsku môže byť trošku rozdielne, malinko iné, ale určite to nemôže pri rozhodovaní zohrať kľúčovú úlohu, zvlášť ak sa Sancho presadil práve v inej krajine a nie v Anglicku. Divoká karta, Bayern Mníchov. Príchod význeho hráča z Borussia Dortmund do Bayernu Mníchov bude pre mňa osobne vždy možný, aj keď tu uznávam, že kým Nemci ako GC Hamels chceli ísť vyslovene do Bayernu ako do najväčšieho celku v Nemecku. Sancho túto ambíciu mať asi nebude. Jedinou možnosťou je, že by sa mu podobne ako Levandovskému v Nemecku zapáčilo. Pozrime sa však na to z pozície Bayernu. Tí potrebujú rozšíriť svoj káder ako soľ o top top krídelníka a Sancho je práve tým hráčom, ktorý by mohol nahrágiť neúspešnú kúpu ťažko zraneného Saného ligu pozná, v jazyku sa zlepšuje, takže adaptácia by nebola až tak náročná a ako som už povedal, krídelník je nutný. Okrem často zraneného Komana, aktuálne ľavého beka Davisa, to máme len Gnabryho, čo je fakt málo a jeden top krídelník bol nutný už minulé leto. Nakoniec sa to zalepilo Perišičom, ale to nie je hráč, ktorého chce keď do boja o Ligi majstrov. Sancho by mohol hrať Dortmunde zľava, Gnabry zprava, na potrod by sme dali novú posílu, kto vie možno aj Kutíňa, ak by sa Mnichov odhodla na jeho kúpu, no a v útoku máme Levandovského. Celé to vyzerá dosť na dúpane. Kde by ste si želali Sančovi? Napíšte mi do komentára. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar.